Správy televízie Severka. Najmilšie preteky aj tento rok zavítali do Žiliny. 4. mája sa v zábavno-obchodnom centre Max v Žiline uskutočnili preteky lezúňov. Pretekári do 12 mesiacov museli prejsť v čo najkratšom čase vymeranú vzdialenosť 5 metrov lezením po štyroch, pričom rodičia ich mohli motivovať akýmkoľvek spôsobom. Je to už 10. ročník a stále sa teší veľkej obľube. Tento nápad zorganizovať tieto preteky som dostal pred 12 rokmi, keď sme urobili 0. ročník v Bratislave a potom sa to rozbehlo po celom Slovensku a toto je 10. ročník, takže oslavujeme 10. narodeniny. Mestá pribúdali. Boli sme aj v Českej republike, aj v Slovenskej republike, vždy to máme v 9 alebo 10 mestách a približne za rok na tomto koberce odlezie okolo 500 detí. No a doposiaľ na tom koberci rátam, že mohlo liesť tak okolo 5000 detí a tie deti, ktoré liezli pred tými 11 rokmi už aj na tom 0. ročníku, v tomto roku oslavujú 12. narodeniny. A pre mňa najväčšia radosť bude, keď ten prvý lezuň, ktorý na koberci lozil, príde so svojím lezuňom a povie, ja som to lozil a priniesol som aj svoje dieťa. Pretekov sa zúčastnilo 57 štvornožkujúcich detičiek. Víťazi sa tešia na vecné ceny a hlavne ten, ktorý vyhrá tu, sa zapojí aj do celoslovenskej súťaže o najrýchlejšieho lezuňa, takže môže vyhrať veľmi pekné hodnotné ceny. Najrýchlejší lezuň zo Slovenska získa celotýžňový pobyt v Tatrách pre celú rodinu, plienky na celý rok a ďalšie vecné ceny. Cieľom tohto podujatia je na Slovensku šíriť radosť mamičkám, ktoré sú na materskej dovolenke, sprostredkovať nejaký ten priestor na to, aby sa nenudili, aby mohli doma s deťmi trénovať. A veľmi sa tešíme, však to aj sami uvidíte, že na tomto podujatí sa všetci do jedného smejú. Lebo toto podujatie nie je o tom, aby niekto vyhral, toto podujatie je o tom, aby sme na svoje tváre nasadili úsmev, ktorým potom odchádzame do mesta a šírime ho medzi ľuďmi. Takže cieľom je rozdávať radosť. Hlavne by som chcel všetkým mamám poďakovať, pretože sa blíži deň matiek, takže mami, ďakujeme, že vás máme, veľmi si vážime, čo pre nás robíte a je to úžasné, že môžeme deň matiek spoločne oslovať. Všetko najlepšie. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.